Vítam u ďalšieho nového videa a dneska to bude zo hry Roblox a budú to mimy, budeme hľadať. A som tu spoločne so Matejkupkom a ideme hľadať mimy. Takže najprv je Nubiny. Neviem, čo to je taký legendary. Hneď tung sa Mytik sa spawnul. To je Ketka. To viem, to je OIAI. To viem. Akože to neviem, čo je. To viem. Akože čakaj ma, hej. Tu je taká motorka s tučakom. To neviem, čo je. Tu je košť. Kde kost? Je, dobré. Čo bude v kosti? Typujte do komentárov, čo bude v kosti. Bude tam? Tak, dobre. Bude tam. Úplne hore v veže. Je. Neviem čo. Keď hráte Clash Royale, no to by, akože to asi budete vedieť. Tak vonku sa nedá ísť. Čo teraz budeme? Spawnu. Čo asi som myslím. To je veľmi dobrý. Takže to je 6-7. To je veľmi dobrý. To je dierka. Like it, neviem čo to je. Ďalej je taký kričací, neviem čo to je. Dáme si challenge, že tento na konci bude mať viac tých mimov, čo my teraz hľadáme, no tá ten vyhraje. A ten bude proste lepší. Tak dobre. No takže, budeme, takže Robux, nie, tu sa nedá. Mytik je spawnek. Mytik. Kada, brajno, ty čo. Akože, kde sa to spawnulo? Ďalší mytik. Okej. To viem, on je s nami veľmi. No. Tak, ty poďme. By to bolo zaujímavejšie, no to ideme hľadať. To je taký Team Cheese, no. OI. To je taký OI. To je taký... Nevidel som nič. Ja som tiež spadol, no takže nič. Tu bude taký... Teraz to je otvorené, a vtedy to bolo zatvorené. Crybaby. To je dierka, to tak. Takže tu dierky budú také. Dobre. No čo? Okej, to neviem čo je. To sa bol. Kost. Ja viem, že teraz budete vedieť všetky mimy, ale... No toto som sa... Nedá sa to tako pretlačiť, ja neviem, čo to je za mim. To je taký pás. Ja chcem pesa. Dobre. Mimi. Legendary toto akože. Mimi, toto. Troll? Okej. Áno, A to neviem, že sú ani mimi toto. To je akože čo? Neviem. Tu je taký face. Epic face, dobre. To je, neviem čo toto za Alien Gear. Toto viem čo to je. To je... Chill guys. Okej, funny. Toto neviem. Crime. To je taký, ja neviem. To je hybrid. Tu není bariér. Najzácnejší brain, teraz keď sa pýtate, je Doggy. Doggy man. Tu si ho dám toho, neviem, Epika iba. A idem do doma. Choď, to je pohodená nagetka. Tak dídeka, to je Among Us. Ale ja neviem vyskočiť, alebo? Nič není. Ja tu mám... To je taký parkour, alebo akože čo to? Dobre, idem... Nineketuje! Nineket! Hore. Neviem čo to, dobre, teraz sa zoberám si. Ale Ninketu, jak akože... Je to leta hore. Aj tu je to, takže musíme ísť tu, trochu parkourík. Tu prasačák. Ja, dobre. Teraz Nineket, keby tu išla, tam mám Nineket. Nineket je teraz moja najlepšia, takže... Čakaj.
Tu niečo, keď dáš nejaké góly, to myslím, že nie. Aký gól? Takže toto ešte... Môžem už prejsť s tými Robuxami o kupovanie. OK, tu je taká mačička. Taká Mačka. klavník. Pôjdem späť, lebo tu je tiež taký. Teda kamiš? Fis. Jaká šanca, že ja práve to ne... Teda Krišus, to je taký... Takže ty máš koľko zatiaľ? No zatiaľ mám 33. Secret! Secret? Alien, miau. Alien! Miau. OK, toto som nečakal, že až taký mal? to príde. To je 6-7. Ja viem. A ja mám teraz 44 z 97. Toto už trafím, nedúfam. No. Teda. Nezdal som? Niečo som si... To sa mi niečo zdá. Tu máš taký speed, že neviem jak to teraz urobiť. Nevadí. Tu máš také také admin komandy, aké blbosti. Je taký, že docela až... Chápem. A prečo mi teraz nefunguje šibok? Os. Mám, nie? Bacon Boy. Ty. Vám dobre. Že ja mám, keď nevidíte tu, no tá, ja mám toto proste tu, ja som zaseknutý, bola spanica. Mám tu zakryté všetko, čo som našiel. Neviem, jak sa volá. Neviem, kámo, jak sa volá ten mimo, fakt. Viem, čo je, ale neviem, jak sa volá. Ja viem, ale neviem. Takže mám si vybrať. Tebe tu napíšem random vec. Takže uvidím. Teraz by som rád. Okay. Aspoň nespadnem. Mňa nehejtíte, ale akože nedo... 49, mám 44. Ojojoj, 44? No, však si ma pred chvíľou 20, alebo koľko. Akože... Čiže... Čakaj, tu mám nový. Ty si doskáka ten fakt. Tam je ešte dáka babička. Dobre, rýchlo! Tam je babička, Bam, Granny. môžem ísť? Tam je babička. Tak som sa joinul! To je po tebe. Ešte join, ďalší, nie? To je ešte ďalší? Akože neviem. Dobre, rýchlo. 50. Teraz... Dobre, skúsim ísť tu do doga. Dobrý mím. Dobre. 51. Musíme teraz Cry Baby. Čakaj, to je. No, ja mám rock. Takže mám roka. Dobre, takže tu máme veľa, takže uvidíme, či máte stále. Ja by som mal šibol, no to som... Také 3. Ja si brb pataku, lebo ten, čo kešovali ten. To je Lumberjack. Ale... Ukáž, nie je to niečo. Mám Naked. Naked? Ok, ja mám tiež Naked. No, dobre, ja som dlhý. Ale toto už ne. Mám motorku so A ja mám. Apple. To je taký... Čo má to jump? Ideme hore, skúsim. Dobre, tu by som to mal zvládnuť, okej. Nie je zle. Ideme zás tam, kde je toto. Akože ja som veľmi zlý parkouru. Iba, nedá sa tady, tak. No. Bohne. Ale baby, ten je veľmi známy proste. Čakaj, bam. Ja, dobre, pohode. A to až taký ťažký parkour nebol pre mňa. Neviem, prečo je taká textúra, ale teraz sa musím dostať tam hore. Som zvedavý. Ale to sa tam už... Ajajaj, čak. To by akože...
Ja. Okej, to doktor. Metroman, okej. Hej, Majki. Nie no, to takie wietkę. Áno, že nezaujíma to. A neviem. Čo to není taký špeciálny event. Akože neviem teraz, že... A mám 50 už pomažky. 58, vediem zatiaľ stále. Tak za to ako nezrobilo, ale... I budeme mať 50... Budeme mať už 60, keď som toto tu obiť. Ja to nebudem robiť. Ja idem asi späť. Som videl ešte babičku Granny. Tu je. Takže, čo? Mám babičku Granny. To je psychiko kombo, okej. Takže, bude mať strašne veľa. Takže, najprv si zoberiem toto tu. Od Pepper, okej. Teraz si... No, toto som ani nevidel. Dobre, Viete, kto je? Mám vynechať. Vynechám, bo sú tu viac. Ale ja potrebujem to. Ja idem na to. Muzika. Aj noob, okej. To chcem. Tak zrobím toto tu, bo... Nemám... Ja som myslím, že to môžem aj... Nie. Teraz si budem poctivo mať veľmi veľa. skákať. Dali top! Top up. Dobre, takže... Budeš taký istý jak top up. Ideme. Dobre. Babuček. Secret. Teda toho idem. Kto? Eliedáky, neviem čo to je. 62, jak na teba. Ja už viem, ktoré to je. Už som si spomenul, nepozeraj. Tak. Čakaj, som si to také nastavenia otvoril. A môžem ísť preč s tými nastaveniami? Takže to už je čas asi na koniec, lebo to už asi... Dobre. The Rock sa volá, ne? Jaj, to je The Rock, to ten. Okej. Takže my sa tu asi učíme, lebo nevieme. Počkaj, porovnanie. Porovnanie 57-62, takže som vyhral. Takže proste vyhral som. A uvidíme sa u ďalšieho videa asi zajtra, sobotu. Takže čau. Čau.